Dobrý deň. Dnes máme utorok 12. marca a vo štvrtok 14. marca má Enzo narodeniny. My sme sa tak nejak snažili od neho zistiť, aký darček by ho na narodky potešil, len on sa nejak nevedel vyflusnúť a nakoniec zahlásil, že by chcel auto. Ok, ok, pohode. Samozrejme nemáme doma strom, na ktorom by rástli prachy, takže do darčeku som schopná a ochotná investovať asi tak 50 krát menej. A tak som teda uvažovala, čo by ho asi mohlo potešiť. Nakoniec som zvolila takú klasiku, ale hovorím si, že to je stále málo. Chcelo by to proste ešte nejakú poriadnu šupu, niečo, čo ho úplne zdvihne zo stoličky. A potom som si uvedomila, že na čom sme sa my dvaja spolu vždy najviac nasmiali, boli tzv. Slané torty, ktoré môžete nájsť na stránkach typu Mimi Bazár alebo Modrý koník. No a z týchto stránok dobre viem, že najlepší spôsob, ako si uctiť svojho manžela, je spraviť mu takúto poriadnu slanú tortu. A keďže ja som správna domáca gazdinka, tak sa idem do toho hneď teraz pustiť. Ak niektorí netušíte, ako taká slaná torta vyzerá, tak spočíva to v tom, že vymodelujete z potravín, väčšinou z nejakých údenín a slaných výrobkov panáka, ktorého potom náražujete tak, aby vystihoval to, čo váš manžel rád robí. Takže môžete mať slaného panáka, ktorý sedí na rybačke, môžete mať slaného panáka, ktorý pije pivo s borovičkou. Ja teraz idem pohľadať nejakú inšpiráciu, aby som presne vedela, ktoré ingrediencie na to budem potrebovať. Spíšem si zoznam a môžem vyraziť do hypermarketu. Ja som to ešte len otvorila a už tu na mňa vyskakuje totálny bizár, napríklad slaný dort stonožka. Ešte lepšie je slaný dort pol liter piva. My ale chceme panáka a to hlavne z toho dôvodu, že ako by som to tak povedala, no väčšina z nich, väčšina tých gazdiniek sú natoľko tvorivé, že tomu panákovi vyrobia pohlavný orgán. Dobre, ja myslím, že inšpiráciou som sa nasytila už dostatočne. Poďme spísať zoznam, takže klobáska, normálna klobáska, párky, olivy, ľadový šalát, šeri rajčiny, syr, špáradlá a zvyšok dotvorím asi tak nejak podľa svojej kreativity a podľa toho, čo tam uvidím, ako ma osvieti. Mimochodom, ak by tu mal niekto také tie námietky a výčitky, že ježiš, tí youtuberi, oni úplne vyhazujú peniaze a deti v Afrike nemajú čo jesť, tak my to normálne zjeme ako takú studenú misu a čo nezjeme, tak to zajtra zabalím na cestu. Vidíte? Správna gazdinka pre pierko aj plod preskočí. No nič, ja myslím, že môžeme ísť do potravín, takže poďte so mnou. Počas môjho nákupu som sa celý čas cítila ako drbla na hlavu, pretože kým tam normálni ľudia normálne nakupovali, tak ja som tam chodila a preberala tie suroviny a skúmala, že čo bude dobre na toho panáka, čo kde na ňo použijem. Poďme sa teda pozrieť, čo všetko som nakúpila. Toto sú nejaké tie salámovo-párkové údené výrobky, ktoré pochopiteľne na salámového panáka potrebujem. Šparátka, olivy, šeri rajčiny, ďalšie klobásky, toto sú že zvojnícke klobásky, encián, nite. Z tohto syru mám v pláne vymodelovať to auto, dúfam, že to dopadne podľa mojich predstav. A ešte som kúpila ananás, aby to malo taký vzávan exotiky. A ešte teda toastový chlieb a maslo, pretože to, čo nezjeme, aspoň môžem zabaliť na cestu ako takzvané lepáčiky, ako správni Slováci. A to je v podstate všetko, takže poďme sa teraz vrhnúť na samotné veľdielo. Ja už tu mám teda pripravený takýto môj tvorivý kútik, nádhernú ozdobnú misu, na ktorú to budeme všetko skladať. A čo som pozerala inšpiráciu, tak väčšina tých panákov má v základe práve šalát, je z toho taká podložka, podstava, alebo možno to má, ja neviem, symbolizovať trávu, alebo lúku, alebo ja netuším.
Základ máme hotový, vznikla nám takáto nádherná zelená pláň. Teraz na tým uvažujem, ešte vlastne dosť nelogické, pretože ten salámový týpeček jazdí na aute. Ešte som len začala a už som zmetená, tak ja neviem, asi to bude nejaké konceptuálne umenie. Mimochodom, objavila som v chladničke ešte tieto zaváraniny od babky. Ďakujem, babi. Nikdy som si neuvedomila, aké je modelovanie vecí z jedla zložité a odteraz majú gazdinky z Mimi Bazaru ešte väčší môj obdiv než predtým. Toto prosím pekne by malo byť autíčko, ktoré skôr vyzerá ako nejaký vesmírny rover alebo nejaká hybridná limuzína, ale keď zapojíte úplne všetku fantáziu, ktorú v sebe máte, tak to trochu vyzerá ako auto. Toto, keby ste nechápali, tak je dosť obrovský volant. Dokonale. Tu máme telíčko toho salamového mužíka a ja uvažujem, že ho asi posadím sem na kufor, lebo mi nič lepšie nenapadá. A keď nad tým tak uvažujem, tie slané torty sa nejak nedržia fyzikálnych zákonov, takže proste bude sedieť na kufri, či sa vám to páči alebo nepáči. Má gibulu jak televízor a nepasuje mu čapica, takže mu musím urobiť takú menšiu lobotómiu. Prečo? Tieto popravde voňajú dosť dobre, aj keď nie som zrovna nejakým fanúšikom takýchto vecí. Je taký vykotený, ale aspoň to dodáva na autenticite. Stoj! Prečo padáš? Dobre, spravíme to trochu viac radikálne. Práve som mu prepichla ladviny. Ale je celkom milý. Taký jožík. Tak ako ani som nečakala, že mi to pôjde takto od ruky. Podľa mňa som gazdinka srdcom aj dušou a som sa preto zrodila. Až teraz to objavujem. No ty decová hlava. Teraz som si uvedomila dve zásadné veci. Že som mu zabudla spraviť vlasy. A to najpodstatnejšie, zabudla som mu spraviť salamový penis. Ja viem, že je to pomerne obscéné, ale proste bez toho to nebude ono, musí tam mať pipík. Ešte, že som pre istotu zobrala tieto syrové párky. Ono to je nechutné, ja neviem, či by som to vlastne nemala cenzurovať. Ráta sa to ako jedlo, alebo ako nahota? Má tak veľké prirodzenie, že mu ani úsmev nie je vidno. Som presvedčená, že som ešte nikdy pre nikoho na narodiny neurobila niečo takéto krásne. Trošku mu to dláždím cestu, aby sa mu s tou Feliciou lepšie jazdilo. Dielo máme dokonané. Ja si myslím, že na tie predlohy z Mimi Bazaru a Modrého koníka, neviem odkiaľ všadiaľ, sa to celkom dosť podobá. Ja mám pre teba narodeninové prekvapenie. Musíš si sadnúť do kuchyne. Tu si sadni. Veľa zdravia, šťastie. Veľa zdravia, šťastie. To si chcel vždy, nie? Si povedal, že chceš na narodeniny auto. To si ty na svoje... Čo mám tak? To si ty, keď si bol ešte mladý a zároveň tvoje budúce ja, lebo máš auto. Blesky idú z toho auta, alebo čo? Ja z toho auta. Výfukové plyny. Ty mu zjedol pipík. Dobrý. Pozri, jak sa usmieva. A tu má volant, a tu má auťák, aj svetlomety, aj cestu vydláždenú a vzadu máš ešte také dobroty. Si mu urobil menší. Neviem, jak sa to dá opísať slovami. Ktorý z tých receptov z Mimi Bazaru si použila? No to je asi tak 5 dokopy a do toho som improvizovala, aby
to bolo tak špeciálne pre teba nastavené. A ne, ne. A tu mám obed, nemusím si variť. No to je obed a počkaj, tu máš chlebíka si zajed. To je taká poriadna chlapská misa, aby si si dobre začvachtal. Páči sa ti to? Si nečakal? Ja sa to slovami opísam, ako som nadšený. Padla ti šunka na koleno. Ježiš, počkaj. Z 5 klobásových mužov dávam 3,5. Čo prosím? 3,5 klobásového muža. Vieš, ako som sa na tom narobila? Vieš, koľko to stálo? Vieš, aké pre ženu ťažké vyrobiť auto zo syra? Však ja ledva viem, kde má auto volant. Myslím, ak nákladia, ale to je čo inak? Však ale on sedí... Čo je toto? Volant, čo by to asi bolo? Tak všetko najlepšie k narodeninám a povedz, čo majú ľudia písať do komentárov. Že ktorú vec z toho taniera máte najradšie? Počkaj. Sadnú si poličať koleso. Dobrú chuť a uži si to. Všetko najlepšie. Ďakujem, krásne.